Je tu ďalší diel série Programujeme s Etim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Čaká nás tu jednostránkový test. Máme tu technológie a problémy. A máme technológie priradiť ku problémom. Technológie majú ten daný problém riešiť. Učiteľ má ťažkosti s učením svojich študentov. Tak aká technológia mu pomôže? Technológia, ktorá nachádza nové spôsoby na rozprávanie príbehov a vysvetľovanie ideí. Takže to presuniem k tomuto. Monolit bol zničený temnotou. Technológia, ktorá pomôže, je programovanie pomocníkov, ktoré opravia kryštály. A tí pomocníci vytvoria nové cesty. Takže monolit presunieme sem. Ľudia sú chorí. Musíme vymyslieť a aj vyrobiť nové lieky. Takže to pôjde sem. Farmári majú problémy pri zbere svojej úrody. Tak vytvoríme programy, ktoré budú sledovať počasie a úrodu. Čo sa kde hodí, čo kde pestovať. Myslím, že by to malo byť teraz v poriadku.